OK, takže čaute ľudia, moje meno je Mateo, dneska to máme ďalšie video. Dneska je to zase špeciálne video. Také to budú na kanáli väčšinou viac. Teraz voľte a sú to tieto chladiace veže v Dubnici nad Váhom v Zečerske. Prešli sme sem cez rampy, je to tu zakázané. Samozrejme, čo my pre vás neurobíme. A tu vidím takéto schodíky. A na tie sa pôjdeme vyšplhať tuto. A niečo vám ukážem, nejaký výhľadík. Tuto pôjdeme dovnútra. Vydajte like a odber a poďme na to. A ak tu bude aspoň 50 lajkov do týždňa, tak sa pôjdeme vyšplhať tam na tie chladiace veže. Tak ideme asi hen tam. Kamarát našiel si nejaký východ, tam vchod do týchto veží dovnútra. Dobre ľudia, tak to tu vyzerá. A my tam ideme asi dole. Našli sme tu takýto vchodík. Ale nevieme, či tam máme ísť, alebo neviem, či to nezrobíme. Ale tak skúsime to teda. Dobre ľudia, našli sme miesto, kade sa dostaneme dole. Sice druhá chladiaca väža, ale poďme tam. Dobre, takže sme už tu. Potiaľ tam bývalo čo? Vody vždycky, kámoši. Tak poďme sa sem pozrieť. Pozrieť sa, keď je to tu pekné. A ešte sa vyšplháme tam hore trošku. Je to tu ako dosť dobré. Je to troška bordel, ale to nevadí. Tak vidíte to tu. Ak chcete, tak si môžete pozrieť aj môj TikTok. Volám sa tam Mateo YouTube, takisto ako tu na YouTube. A môžete mi dať follow a vám ho vrátim hneď. Napíšte mi, topánka. Napíšte mi, že ma sledujete na YouTube. Kamoši, topánka. Dobre, tak ideme už asi hore. Takže ľudia, prežili sme co? A ideme sem hore. Tak poďme na to. Tak vám tu natočím pár schodkov. To by sme tu boli fakt dlho. Jako schody sú dosť nebezpečné. Toto hrzavé, ale nepadneme. Dobre ľudia, už sme hore. Je to tu dosť nepríjemné, lebo to takto výhľadík si už vykutajte. Videl také video, kde sa chalani vyšplhali. Ak dáte 100 lajkov. Povedal som 50, ale 100 dajte. Je to až moc nebezpečné. To vidíte výhľad na firmy. Ideme dole. Dobre, už ideme dole, ešte vám to natočím. Si mi nepovedali, že to je zlé video. Okomentujte, že či sa vám to páči a že by ste išli na to. Takže ľudia, toto bol koniec videa, my teraz ideme na hute, ešte natočiť prás video. Ak sa vám páčilo, tak dajte like, dajte mi určite odber. A toto video bola čistá fantázia. Čaute. OK ľudia, takže teraz sa už také nič nebude diať, len keď chcem dosiahnuť 1000 odberateľov, tak musím mať video 8 minút. A za takých 4 minúty sa tu nič nebude diať, iba hudba hrať. Tak dajte like a odber, ak chcete. No a čaute. A ešte. Môj TikTok je Mateo YouTube. Twitter X je takisto Mateo YouTube 8. A Twitch je tiež Mateo _ YouTube 8. Tak dajte tam follow. Link máte keď tak v popise a čaute.